Nič z toho, dámy a páni, čo som vám teraz povedal, som si nevymyslel. A nepovedal som slovenskej verejnosti klamstvo priamo do očí. A mne nechceli veriť kolegovia premiéri a premiérky, keď som chodil na Európsku radu, že na Slovensku je bežný dôchodok 280 eur. Nechceli mi veriť, že vo firme človek zarába 450 eur. Povedali, že to je nemožné z takého niečoho vyžiť. A práve taká nejaká schopnosť ľudí žiť z nízkych príjmov, postarať sa o svoje rodiny, aj za cenu, že títo ľudia robia často v 2-3 zamestnaniach. Toto je podľa mňa prednosť Slovenska. To sa u nás na Horňakoch ešte takto robotuje! Cigán! Cigán! Tu sme, pán veľkomožný, kerúže, kerú. Ukáž tomu chrapúňovi, ako sa má robotovať na paskot. Prosím, poniženie my robiť nemôžeme, lebo my sme všetci strašne chorí. A kto ti káže robiť? Myslím si, že sme podstatne životaschopnejší, ako sú Francúzi, Španieli, Portugálci. Nechcem porovnávať s inými krajinami, ale máme taký ako keby nejaký náskok pred nimi. Miloš, prosím, poniženie! Kamzíky mi treba, prosím! Prosím, poniženie, tu! Sem, prosím! Nedá bičík. Daj sem bičík! Ričpalo! Tu je bičík, vaša milosť, ale smelo, do toho, prosím! Tak, dobre! Ahojte všetci, pri príležitosti včerajšieho rozhodnutia Národnej rady Slovenskej republiky o zriadení veliteľstva NATO na území Slovenska chcem špeciálne pozdraviť všetkých z vás, ktorých prisluhovači súčasného politického režimu označujú ako extrémisti alebo radikáli. Práve vám je venovaná nasledujúca krátka filmová rozprávka Podobenstvo o jaskyni. Parlamentné voľby sa blížia. Opätovne sa na nás budú z televízie a billboardov usmievať najrôznejší politickí klamári, ktorí od roku 89 rabujú Slovensku. Nezabúdajte ale, že práve ich zásluhou sú väčšinou pracujúci Slováci v porovnaní so západnou Európou naďalej totálni chudáci. Nikoho z vás nechcem ale navádzať, aby ste volili a podporovali nejakú konkrétnu politickú stranu. Jediné, k čomu vás chcem vyzvať, voľte skutočnú zmenu a dajte pracovnú výpoveď skorumpovaným a neschopným politikom. Väčšina Slovákov sú dnes ako ľudia, ktorí od narodenia žijú spútaní v podzemnej jaskyni a nemôžu sa hýbať. Ich celý život pozostáva len z pohľadu na jaskynnú stenu. Niekde vysoko a ďaleko vzadu v tejto jaskyni ale horí ohňom. Uprostred medzi týmto ohňom a spútanými Slovákmi zároveň vedie cesta, po ktorej voľne prechádzajú ich väznitelia so svojimi rodinami a zvieratami. Jediné, čo väznení Slováci vidia, je akási bezfarebná tieňohra, ktorú považujú za jediný skutočný obraz reálneho života. Pokiaľ sa aj niektorému z väznených Slovákov podarí vyslobodiť, spočiatku je následkom ostrého slnečného svetla oslepený. Jeho oči neboli na svetlo reálneho života vôbec pripravené. Naďalej v svojej nevedomosti považuje tiene za jedinú realitu a prvé záblesky slobodného sveta preto vníma ako halucinácie. Postupne ale začína objavovať pravdu. Vidí skutočných ľudí, zvieratá, vidí rastliny. Pochopil, že to, čo pôvodne považoval za skutočný život, boli len obyčajné bezfarebné tiene a nesloboda. Pokiaľ sa aj tento slobodný Slovák pokúša vrátiť do jaskyne, aby ostatných uväznených obyvateľov presvedčil o tom, že sú neslobodní, že tiene na jaskinnej stene sú len pohybujúcimi sa napodobeninami skutočného života, takmer nikto mu neverí. Väznení a v nevedomosti držaní Slováci naďalej naivne ukazujú na stenu jaskyne a tvrdia, že práve tiene, ktoré vidia, sú všetko, čo na svete existuje. Väčšina z nich ho považujú za blázna alebo za klamára.